Môžeš. Ja potrebujem. Anečka fajčí. Dávaj. Si to tam pchá? Najväčší glamúr. Ty kokos. Kusneme dostať. Prečo niektorí ľudia fajčú takto? Nevieš tak? Prečo tak si dávajú? Lebo im príde babské držať tak cigaretu. Ale mne to príde babské. Toto tak... Alebo... Takto držať nie, ale keď si to dávam do úst, tak musím spraviť toto. Čo? Preto fajču radšej tak. Jak takto, že máš zahnutý prst? To chce. Cigarety sú zlé. Chcem sa skôr potiahnuť, dobre. Čo je lomeno z toho? To chce. To čo si spravila? Zaľa som cigaretu. Hey, what's up? Calm down, okay? Takže to hej. Účelová mapa klasickou metódou 1:500, výškové, pomocou výškového merania, to čo je? Výškové 3 profily, máme si ich zvoliť tak, aby sme zmapovali celé územie v mierke 1:500 lomeno 100. Au! Dobre, Opálené. 3 cm na mierke 1:500 je 1,5 metra? Nie. Pustí to. 15 metrov, čo? 15 metrov.